Obehni ho. Buongiorno, dnes sa šatlíme hore Orcofelino na trail Little Champery. Chalani začínajú byť trošku už vybití. A dali sme si aj voľaký výšlap. Niekto viac, niekto menej. Menuj kto viac. Pripravoval som si menší kvíz pre chalanov a ten znie všetky talianske slová, ktoré vedia. Ver všetky talianske slová, čo poznáš? Cazzo di pastore a ciao. A dám povedať všetky talianske slová, čo poznáš. No, pizza, margarita, tutto bene, bolognese, spaghetti, cazzo. To je všetko. Mám plnú ústa. Dal som to. Ale máš hovoriť teraz. Tak. Fettuccine quattro, cinque, bella. Ciao. Scusimo. Scontrino. Ragazzo tuším? To už neviem. Mozzarella. Margarita. Čo všetko? Asi áno. Nadávať nebudem. Zdravíme z posledného výšlapu. Práve sa tu Čakáme na robí ozvučenie. troška pozbudzenie. No, není to len o vození, ale keď chceme urobiť aj nejakú fotku, video, tak si musíme aj vyšlapať takýto trail, čo není sranda niekedy. Hlavne teraz, keď sú tu také trošku extrémnejšie podmienky. Čo sa stalo? Som sa odviazal až moc. Sa mi to tu tak páči, že som odviazal svoje kone. A narazil som ho. Práve máme za sebou celkom výšlap. Drsný. Ale už ideme tam. Yes! A profesionáli. Chceš jesť rybu? Daj aj rybku. Daj jej najesť. Čo mi povedz? No, vieš ako to je, na sucho to není dobre, to som to treba namazať. Čo hovoríš? Very good. Very good. Very good cappuccino. Good prepared for 10 km bicyklen. Ja. Und danach 5 km downhill. Weather is good. Toto sem chodíme vlastne. Tutto bene. Tieto rána na pláži nie sú vôbec zlé, ale my sa už pomaly chystáme domov a týmto vás pozývam na bajkovú akciu na snehu s názvom Chinese Downhill, ktorá sa koná 18. marca v Jasnej. Vidíme sa tam. Čo robíš, Martin? Adam prechádza s puškou
ako sa dať s nami do kolektívu. Každý si tým prešiel a volá sa to 7 startačných. A teraz ideme na tretí z Aj nich. Martínko si tým prešiel. Takže ideme na tretí. 5 sekúnd musí držať. No! No ty mi nebudeš hovoriť, ja to mám už niekoľko rokov odrobené. Neboj sa, už iba 4. Veď som sa ťa ešte ani nedotkol. Ani nedotkol, a už štvrtú. Štvrtý. A vydržal. Tak rovno môžeme ísť 5. Daj preč ruku. Posledný. Počkaj, mám minútu na vydýchanie.